OK, takže čus. Toto je moje prvé video z Good Game Empire. Takže chcem vám predstaviť najprv moju základňu, ktorá sa volá Drievko. Trošku horí, pretože bola sabotovaná, ale mne to nevadí, pretože to za chvíľu zrenovujem. Ďalšia základňa, ktorú nepoužívam, to je len taká, je základňa drevo a tu proste nepoužívam. Potom je tu môj hlavný hrad. Vyzerá asi takto. Teraz tu budujem vojakov, pretože mi zomreli pri útoku. Dobre. Takže toto je moja aliancia, kde momentálne nie sú veľa ľudí, pretože sme mali alianciu dobrú, lenže sme prestúpili do jednej aliancie akože vlastne na výpomoc a proste sa to zvrtlo, no a museli sme vytvoriť ešte jednu. Ale máme tu týpka, čo nám tu dáva rubín, takže dúfam, že sa to nejako zlepší. Dobre, takže ideme ďalej. Skúsime si niekoho špehnúť. Tu sme už špehovali. Taktiež tu bol nejaký malý level, čo mal dobrých vojakov, ale neviem, kde presne to bolo. Dobre, takže špehneme si tohto tu. Dúfam, že sa nám to podarí. A mohli by sme potom aj vyskúšať dať na neho útok. Teraz vám ukážem ešte mojich veliteľov. Týchto ešte nemám vybavených, môžeme ich vybaviť teraz, pretože som nemal dosť vybavení. A dostali sme aj achievement. A drahokam ešte nemám. Dobre, takže ďalšieho si vybavíme. A už na posledného asi neostane všetko, ale niečo bude mať aj on. Tak, aspoň niečo. Dobre, čo by sme si tu mohli ešte ukázať? Toto ešte nemám otvorené. To je od rovne 25, táto zima. Ostrovy, ktoré tu ešte nie sú, to je SOA 35. Toto je, myslím, od 40 a toto od 50. Keď sa nemýlim. Takže ekonomika, kráľovský trh. Je tu nové, že keď požujete niekoho, tak dostanete až takéto dobré veci, takže má to výhodu určite. Lenže niekto má problém zohnať napríklad dva priateľa s úrovnou 70. Trošku to potrvá. Ja maximálne pozvem jedného až dvoch priateľov. No už sa nám dokončil špionáž a zlyhalo. Nevadí, skúsim ešte raz. Tento hráč vlastne nehrá. To viete podľa toho, že horí a vôbec to neopravuje. Už horí takto asi 2 týždne. Ja si idem za chvíľu postaviť aj pekáreň, keď sa mi dokončí hostinec. Pretože pekáreň je dosť dôležitá. Lebo pekáreň, kde to je? Tu je to pekáreň. Znižuje spotrebu vojakov, čo jedia. To vlastne nebudú toľko jesť. A čo je dobrá vec podľa mňa. Pozriem sa ešte, koľko to má úrovni. Myslím, že 8. Ale je to akože prémiová budova, čo stojí nejaké rubíny. Áno, 8. Ale 650 rubínov na začiatok to podľa mňa nie je veľa, ale potom to už stojí nejak
2000, 3000, 6000, čím ďalej tým viac, ale na začiatok podľa mňa toto úplne stačí. A hlavne sa to oplatí, keď máte základňu s jedlom. Tam sa to oplatí. Ja sa pozriem na nejakú základňu s jedlom, tu napríklad. Či tu má aj... a tento asi nehrá, pretože dosť horí. Áno, vidíte, tu má pekáreň až 8. Vidíte? Fakt, oplatí sa. Ešte si niekoho nájdeme. Či to má skoro taký každý väčší. Tu je jedlová napríklad ďalšia. Či aj on bude mať pekáreň, uvidíme. Áno, aj on má pekáreň 4. Fakt hovorím, že sa to oplatí. Lebo keď máte ešte jedlovú základňu, tak je ešte tá spotreba menšia. Keď tam máte ešte pekáreň, tak sa vám tam zmestí dosť vojakov. Takže ja na to šporím. A tu je tiež jedlová základňa. Čiže pozrieme sa. Aj toto horí. Aj tu je pekáreň. Síce len 2, ale je. Tak dobre, no myslím, že to by mohol byť aj koniec videa. Ak chcete ďalšie videa, zanechajte like a zatiaľ sa s vami lúčim. Čaute.